Žiadam, aby sa k zápisnici z minulého rokovania Mestského zastupiteľstva vyjadrili overovatelia zápisnice, pán doktor Kazárka a Peter Rác, či boli podané nejaké pripomienky alebo námety, podnety. Nech sa páči. Dobrý deň vám prajem všetkým. Chcel by som k tej zápisnici námietky alebo teda podnety zo strany občanov podané neboli, od pána Verejna ako autora. Chcel by som poprosiť ešte k štruktúre a k formulácii tých zápisníc, alebo teda vypracovávaní tých zápisníc. Veľmi by som ocenil, v podstate robil som tam korekcie s pani prednostkou prakticky asi 7 alebo 8 bodoch. Veľmi by sme ocenili aj všetci poslanci, kedy to robil, keď bola tá zápisnica vypracovávaná precíznejšie. Máme tam aj zvukový záznam, ale bolo by dobré, kedy to bolo dôslednejšie vypracované. Ak sa môžem vrátiť k tým korekciám, ktoré spomínal pán doktor Kazárka, tak možno tam boli asi zle prepísané zo zvukového záznamu. Z zvukového záznamu veci vypadávali z kontextu, strácali zmysel, to, čo bolo povedané. Tým, že sa to niektoré veci tak neslovite, s tým bolo dohodnuté, že vlastne zvukový záznam bude prílohou, takže ten zápis v písomnej podobe bol akoby v úvodzovkách skľúčnejší, čo sa týka diskutujúcich, a tam prišlo k takým určitým nezrovnalostiam, ale teraz spoločne sme to odstránili. Pán poslanec Rác. Ďakujem, z mojej strany je to bez pripomienok. Niekto tu spomínal pripomienku občanov, bola akceptovaná? Bola akceptovaná, áno? Dobre, takže považujem týmto zápisnicu za overenú.